Počasie nie je také zaujímavé dnes, ale zaujímavé sú snehové podmienky. A ja by som sa chcel spustiť týmto svahom, ktorý nie je upravovaný. Týmto tu. Teda nie týmto. Takže si ho vyšlapem na pásoch a uvidíme. Takže dúfam, že dnes nebudem musieť ísť touto zjazdovkou dole. No a idem na tú druhú neupravovanú tam niekde. Tam pomedzi stromy vidno svah. A ja idem teraz dole kopcom na pásoch. No, niekde tam budem začať stúpať. Tu si nasadil lyže nejaký môj ojedinelý predchodca. No a išiel hore zrejme. Tak ja tiež začínam stúpať. No, hlboký sneh. A najnáročnejší terén je tu dole. Tak, chcel by som to skúsiť s jazdom zvládnuť. No, s jazdom normálnym lyžovaním. Dobre. Vytrvá. No, takto si to postúpam hore. Je to až hrozivý terén. Tuto hlboký sneh, ale kadečo pod ním. A už tráva tak netrčí, čo je dobré, no. Tak to je moja stopa za mnou. Takto. A nejak tu sa blížim ku prvému preťatiu cestou, lesnou cestou. A sú tu dve, a na to si musím tiež dať pozor, lebo je to terénny problém pri zjazde, nemusím ho vidieť dobre. Dobre, takže tak. Tam tie stopy som videl ešte pred včerajším snežením. Ale končili len tu na tejto lesnej ceste, ktorou zrejme zišli už len dole, sem tu do lesa, ku druhej zjazdovke. No, dobre. No, ale dobre to, až tak dobre to nevyzerá, lebo tu niekto dral pôdu. No, budem asi aj ja orať. Alebo nie, pôjdem po tamtej strane, potom teda. Dobre, tak idem skôr tam. A tam je tá ďalšia cesta, hneď. Prekračujem túto ďalšiu cestu. A popri lese to tam vyzerá ešte najlepšie. Takže poďme asi tadeto. Nadviazol som na ďalšiu stopu smerom hore. Vietor fúka, prsty oziabajú aj v rukaviciach. A má to byť ešte ďalšia cesta, ktorú treba prekročiť. Minimálne jedna. Ďalšia cesta.
bude to ešte jedna cesta na prekročenie. A už je to tak plocho, že už to asi môžem otočiť. Nie, pôjdem až hore a pomaly budem si zvykať na takýto terén. No, dám si pásy dole, hneď pri tejto prvej budke so stoličkou. No, tak to tu je, tak to tu vyzerá, že si ani nevidím. Dobre, tak som obutý. Zatiaľ len som nastavil horizont, teda odchýlku od neho a idem opatrne dole. Toto je vlastne terén, na ktorom sa učím. Hlboký sneh. Skúsim vyskočiť a zmeniť smer. Hlboký sneh, vyskakovať aj pri zmene smeru. Odraziť sa. A pozrime sa. Nie som tu sám. Odrazu to nie som sám. Dobre. Dobre. Jak ta kamera? Však dajak. Na zemi. Dobre. Zakopnutie. Na zlú stranu. Ale do mäkkého. Našťastie. A kamera sa neponorila. Hoj. No, ale tu sa to škrtá. Tu sa to škrtá už. Preto je to tak zjazdené. Fuj. Troška nižšie asi. Dobre. Dobre. Dobre, oni idú do lesa. A ja si trúfam nižšie. Fuj. No, už sa to škrtá, do prčice. Nech som si zničil, že... No. Dobre. A to sú tie najhoršie. Najhorší terén ma čaká teraz. Dobre.
nejdem do lesa, ale idem asi tu do mojej najťažšej skúšky. Hoj. No. Jak to zobrať? Tak to. No. Je to blbé. No, cítim trávu, teda pôdu. Stále škrtím mu dačo. Takže radšej idem asi tam. Dobre, tak mám to za sebou. Ale... Zdravím. Idete skúsiť? Idete to skúsiť tam hore, zjazd? Neviem, to len vyšlapať chcem. Ja som skúsil zjazd, no. Ako to je? Tak zvládol som, raz som spadol. Dobre. Ja, že je dobrý sneh, nie sú kamene. Sú. Nie, ja si druhýkrát tiež nejdem, lebo... Nejdem, bo to sú... Hej. No, ešte celkom dobre lyže, tak Hej. ja len nechcem tam šlapať. Dobre, uvidíte to na videu. YouTube, jednoduch, keď si nájdete kanál, teraz som to nafilmoval. Dobre, tak majte sa. Dobre. Dobre. Tak si to vyšlapiem zase. Kontrola sklznic. Či som si to nejak veľmi tou pôdou nezničil, ale zdá sa, že nemám žiadne škrobnutia nejaké navyše. Dobre. Tak idem už len peši bez stúpacích pásov po normálnej zjazdovke a urobím normálny zjazd. Takže s lyžami na pleciach ku upravovanej zjazdovke, lebo sa mi nechce nasadzovať pasy. Lebo v tej neupravovanej ten sú pásy nutné, lebo nahradiť to snežnice. Veľmi by som sa zaberal. A pamätám sa, že pod tým jemným paperovým snehom je ľad, takže ešte navyše sa aj hlboko zaborím a ešte sa aj šmyknem, keď som išiel takto ako teraz. Tak si to vyšlapem. No, pôda hrbuľata. Zase na niečo tvrdé som vstúpil. No dobre. Tu na Jahodnej som zistil, že na takýchto krátkych zjazdovkách sa aspoň mne
trasy. Už za chvíľu hore. Akož hore. Ubutý či prezutý. No, zafixovať ešte členky. Spustím sa dole s nastaveným azimutom. Dobre, dnes 2 zjazdy, šetrím sa na víkend na niečo namáhavejšie z hľadiska turistického. Nik. No. Kamera sa mi za jazdy dole vypla. Takže som dolyžoval až ku svojmu autu skoro. Je na dohľad len kus. Je vidno ho, ne? Vidím z neho anténu. No, tam. Takže koniec príbehu.